Priatelia a rodičia. Vaše deti v tomto roku budú takisto absolvovať lyžiarsky výcvik. Ponúkame im oblečenie od hlavy po pety. Prvá základná vrstva je termoprádlo, je zateplené flisíkom. Takisto ho ponúkame v rôznych farbách a veľkostiach. Potom ako druhá vrstva je takáto flisová mikina, buď s krátkym alebo s dlhým zipsom, ktorá ich vlastne zohreje. Potom ponúkame ponožky alebo lyžiarske podkolienky, podľa toho, ako kto má rád, niekto radšej vyššie, niekto nižšie. Ďalej technické oblečenie, bunda a nohavice, ktoré majú minimálne 10 000 vode odolnosť. Majú vlastne aj vrecko na pernamentku, takisto ladvinový pás, takéto vrecko potom na okuliare, tu na vlastne aj vývod na sluchatka, takisto aj takéto naprsné vrecko, kde si môžete čokoľvek odložiť. Ďalej vám ponúkame k tomu čiapky a rukavice v rôznych farbách a veľkostiach. Sú aj takéto tlmenejšie, aj výraznejšie farby. Potom máme lyžiarske prilby, takisto v rôznych farbách a veľkostiach a aj kukly. Toto oblečenie vám ponúkame od detskej veľkosti 98 až po veľkosť 164. Niektoré modely sú aj vo veľkosti 176. Ja mám momentálne na sebe veľkosť 164. Čiže oblečú sa aj dámy, ktoré sú nižšie a je im toto oblečenie dobre. Nájdete nás na kanáli Dešport, na našom kanáli a na www.desport.sk, kde nájdete celú našu ponuku.